No, pred každou aukciou vždy tipujeme, že čo bude highlightom, vrcholom tej ktorej aukcii a väčšinou nám to vyjde. Tento raz sme sa hlboko mýlili, pretože z istého hľadiska je vrcholom dnešnej aukcii toto dielo Kvety Gandlovej. Teraz z toho hľadiska, že tu mám 3 objednávky telefonického pripojenia na dražbu jej premiéry z roku 1996 s vyvolávacou cenou 350 eur. Máme spojenie? Takže Nina, nech sa páči. Julius 350. 400 môže byť? 400 eur? 450, Kata? 500 máme od Juliusa. 550, 600, 650. Môžeme to v sále trochu povýšiť, aby telefonisti... Takže 650 zatiaľ pre sálu. 700 Julius, máte? Konec? Takže 700 eur, 750, 800 eur. 800 eur zatiaľ po prvé, 800 eur po druhé. Ak v sále nikto ďalší nezvýši, 850, 900 eur, 900 eur, 900 eur, 950. Kto zaokrúhli na 1000? Ďakujeme, 1000 eur. 1000 eur zatiaľ po prvé, 1000 eur po druhé, 1050, 1050 po prvé, 1050 po druhé a 1050 po tretie pre pána s číslom 98. Ivan, gratulujeme. Takže 98 a 1050, samozrejme, že je to autorský rekord pre Kvetu Gandlovú. Pozrieme sa na maliara tematicky príbuzného, Michala Štauta, ktorý bol inak aj významný reštaurátor. Toto je jeho divadelná scéna, 600 eur vyvolávacia cena a jeden telefonista zostáva v práci. Telefonista ponúka podlimit, pokiaľ nie je záujem o plnú sumu. Začíname od sumy 500 eur po prvé, 500 eur po druhé a 500 eur po tretie pre telefón 306. Dielo bolo vydražené podlimitne. A pokračujeme opäť divadelnou tematikou. Autor Ladislav Záborský na javisku, vyvolávačka 400 eur. Telefonista je tam stále. Telefonista ponúka podlimit, takže 320 podlimitne, 370, 420, 420 po prvé, 470, 520 je najbližšia ponuka. $520 telefón, 570 sála, 520 pre sálu teraz. 520 po prvé, 520 po druhé a 570. 570 zatiaľ po prvé, 570 po druhé a 620. 620 po prvé, 620 po druhé a 670. 670 po prvé, 670 po druhé a 720. 720 po prvé, 720 po druhé a 720 po tretie pre číslo 48. 40 typickou prácou Edity Španerovej, Melancholia z roku 79, vyvolávačka 1600 eur. 1600 eur, ponúka na podlimit, 1300 eur po prvé, 1300 po druhé, 1350, 1400, 1450, 1500, 1550, 1600, 1650, 1700 eur, 1750, 1800, 1850, 1900, 1950, 2000 eur, 2000 eur po prvé, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600 eur, 2700, 2800, 2900, 3000 eur. 3000 eur po prvé, 3200, 3200 po prvé, 3200 po druhé, 3400, 3600 po prvé, 3600 po druhé a 3600 po tretie pre číslo 49. Takže 3600, prekvapujúca dražba, myslím, a je to rekord. Doteraz najvyššia suma bola 3400 za zadúmanú v roku 2011. Teraz si ukážeme, pán kolega, toto veľmi, veľmi
zaujímavé dielo Petra Michala Slavomila Bohúňa, Slovenská vlastenka, takto sme ho nazvali. Je to pred polovicou 19. storočia, je značené a vyvolávané za 2500 eur. Mám tam objednávku telefonického pripojenia. Takže tam je ponuka na podlimit, záujem za plnú sumu v sále je. Takže 2500 pre dámu v strede, 2600 dozadu, 2700, 2800, 2900 dáme priestor telefonistovi, 3000 môže byť, 3000 ďakujeme, 3200 telefón, 3200 telefón zatiaľ, 3400, 3600, 3600 eur zatiaľ na telefóne, 3800 eur, 4000 na telefón, 4200 je najbližšia ponuka. Pripomíname len raritnosť prítomnosti tohto diela, prakticky po dlhej dobe v tejto kvalite sa objavuje. 4000 zatiaľ pre telefón, 4000 zatiaľ pre telefón po prvé, 4000 eur po druhé, 4200, 4400 telefonista po prvé, 4400 po druhé a 4400 teda po tretie pre telefón 401. Takže telefón 301. Dobre, takže poďme na ďalšieho maliara, ktorý sa viacej zjavuje na aukciách na východe ako tu na západe Slovenska. Jozef Teodor Muson a jeho trh v Michalovciach, vyvolávaný za 8000 eur. Vidím, že sa tam spájame. Takže nevieme sa spojiť, máme tam 2 objednávky telefonického pripojenia. Julius, ponúkate plnú sumu? Vy ponúkate 8000? 8000 máme. 8200 najbližšia ponuka. Nie. 8200, 8400, 8600, 8800, 9000, 9000 predu, 9200, 9400, 9600, 9800, môže byť 10 000, 10 000 eur, 10 000 eur pre vás zatiaľ, 10 000 po prvé, 10 000 po druhé a 10 000 eur po tretie pre dámu s číslom 53.